Štvrté kolo Tipsport Extraligy na Žilinský ľad priviedlo majstrovské Košice. Pri krátkých, ale nie veľmi príjemných skúsenostiach, ktoré má túto sezónu žilinský hokej, sa dalo právom očakávať, že domáci vlci prídu o ďalší zúb. Na podiv to boli práve oni, ktorí do zápasu vstúpili zdravosťou. Skutočné prekvapenie. Už dvakrát barážová Žilina proti dvojnásobnému majstrovi dokázala vzdorovať. Košice samozrejme nezaspali, no ako si im to na hokejke išlo menej, ako sme zvyknutí. Prvá tretina jednoznačná chvála. No o tej druhej sa to už povedať nedá. 4 minúty od jej začiatku takýmto podivuhodným gólom otvoril skore v žilinský neprospech Bartoš. Podivuhodný bol aj pre rozhodcov, no ich videozástupca skonštatoval, že nič proti pravidlám sa nekonalo, a teda gól platí. Domáci ešte nádej v zápase nestratili. V 26. minúte ohrozil košickú bránu Ďurkech. V tej istej minúte iné ohrozenie a aj s gólovým efektom predviedli Košice. Bartoš Kudelkovi s ľahkosťou ukradol puk, ktorý potom z hokejky Zálešaka prešiel za Lacov chrbát. Domáci mali niekoľko možností upraviť skóre aj v početnej výhode, no ich premieňanie presiloviek bolo chabé. Teda chabé v zmysle nulové. Jednoducho tma. Košice vlastne celý čas mohli hrať so 4 hráčmi a pravdepodobne by to neprineslo žiaden výsledok. V 30. minúte sa sám pred košickým gólmanom ocitol Robohuna a opäť nič. V rovnakej situácii sa onedlho ocitli aj súperi, avšak nariadením rozhodcu za túto Ďurkechovú akciu. Ale tento nájazd ďalšiu radosť na košickú stranu neprinesol. Hostia chceli puk dotlačiť do brány stoj čo stoj a niektoré situácie z ľadu asi ani nepotrebujú komentár. Gól síce v samostatnom nájazde ani v tomto dobývaní Bastily nepadol, ale o 4 minúty už áno, opäť do žilinskej brány. Samo Mlinárovič sa dobre postavil a poslal puk priamo do diery v domácej bráne. Tretia tretina a trojgólové manko na strane domácich. Je pochopiteľné, že sa do nej nevstupovalo ľahko a ľahký nebol ani jej priebeh, najmä po 49. minúte, keď ani sám Dravecký možno nedúfal, že z tejto šuncstrely môže vzísť gól, no stalo sa. Už sa pýtal aspoň jeden aj do brány majstra. Skoro sa oň postaral samotný bránkár, ale predsa len sa to podarilo žilinskému hráčovi. 55. minúta bola radostná, a to vďaka Tomášovi Sýkorovi. Žilina teda podľahla aj tentokrát, a to Košiciam 1-4.